Čaute, dnes si idem pozrieť moju začiatočnickú akoby robotu, ale divninku, ale ako vám to poviem. Ešte to nie dokončené, ona má byť väčšia, tak tuto máme mekáč. To ešte nie dorobený, ale je v pohode. Tu je snajka. Tuto gate zavarí. A tuto budú základy, len ešte si nedorobený. No, tuto máme taký rohníček, taký o ničom, ale pohoda. Tuto je spálňa. Tuto je záchod. Tuto je takýto záhradka, len kúpalisko také. Tuto je zastávka. A tuto je ďalší dom, to je ako keby dom, ale no ničom, no. Ešte to je dorobené, ale o jaký týždeň za to bude. A tuto má taký garáž. Tak čo poviete, je to dobré? Nebudete dať like a odber. Čus.